historický Malohont, čiže Rimavská dolina, v Slovenskom národnom povstaní zohrala významnú úlohu. Odboj v Rimavskej doline začal už v roku 1939, keď sa rozpadla Československá republika a keď vznikol tzv. Slovenský štát. Odboj organizovali občianske skupiny, skupiny sociálno-demokratickej strany a komunistické buňky, ktoré vyvíjali úspešnú ilegálnu činnosť. Odboj Malohonte veľmi podporoval doktor Vladimír Klementis, rodák z Tisovca, ktorý každý deň hlásil z londýnskeho rozhlasu, prihováral sa k svojim rodákom a vysvetľoval situáciu a najbližšie úlohy. Takže Gemer Malohont bol na Slovenské národné povstanie pripravený. Prvý mesiac alebo prvé týždne v povstaní tu sa neodohrávali nejaké vojenské akcie. Nemeckí okupanti sa sústredili na boj pri Žiline, pri Strečne, na severnom Slovensku alebo na západnom Slovensku, ale južné Slovensko bolo bez vojenských akcií. To umožnilo, že obyvateľstvo, ktoré podporovalo povstanie, pripravilo dobré opevňovacie základy pre prípadnú obranu proti nemeckým okupantom. Tak to bolo aj pri Rimavskej bani, ale aj v iných obciach a mestách, že vznikli veľmi dôkladné, dobré opevňovacie zákopy, zátarasy a tieto boli už použité potom v bojoch, ktoré sa odohrávali koncom októbra, keď Nemci zorganizovali a začali aktívny generálny útok na Slovenské národné povstanie. Prejavilo sa to už v druhej polovici októbra, keď zbombardovali Banskú Bystricu, zaútočili od Krupiny smerom na Zvolen, od Lučenca, od Rimavskej Soboty, od Tornade. Išli veľké skupiny okupačných armád. Celá divízia sa valila Ratkovskou dolinou a Rimavskou dolinou 19. októbra 1944. Zaútočil nepriateľ v sile asi jedného prápora, ktorý bol dobre mechanizovaný, vyzbrojený na povstalcov pri Rimavskej bani. Boje pri Rimavskej bani trvali 3 dni. Prvý deň bojov bol pomerne pokojný. Išlo predovšetkým o prieskum, o umiestnenie vojakov v zákopoch a podobne. Nemci s takým odporom, ktorý dostali, si ani nepočítali, pretože boli zvyknutí, že pomerne rýchlo vedia prelomiť obrany, ktoré na cestách alebo v prírode povstalci pripravili. Druhý deň, piatok, 20. októbra 1944, zaútočili Nemci už ráno minometnou paľbou, postupom vojakov na opevnenia a dosiahli to, že dobili vršok
hríb, o ktorý sa bojovalo. Na tomto vršku mali opevnenie povstalci. Boli tam vykopané zákopy a tam bojovali príslušníci povstaleckého práporu Narcis, ktorému velil kapitán Ľudovít Šuška. Keď Nemci začali útočiť, povstalci útok odrazili a zdalo sa, že povstalci to budú mať vyhraté, pretože nemeckí vojaci sa stiahli a domnievali sa povstalci, že aj ustúpia. Opak bol pravdou. Od poludnia prišiel silný útok od strany z Kraskova a Nemci obsadili veľkú časť kopca vršku Hríb. V sobotu, keď boje pokračovali, podarilo sa povstalcom, ktorí už od rána začali útočiť. Pomáhali im delostrelci, prišli aj 2 lietadlá z 3 dubov. Tak si zlepšili svoje obranné postavenie. Od poludnia prišla však z Tisovca nepriaznivá správa, že Nemci zvíťazili nad povstalcami na Dieliku a že smerujú do mesta Tisovec. V dôsledku toho kapitán Ľudovít Šuška nariadil ústup povstalcov, pretože by sa boli dostali do obklúčenia. Povstalci ustúpili cez Lehotu nad Rybavicou, cez Kledovec na Kokavu a neskoršie na Sihlu, kde povstalecký prápor Narcis ukončil svoju bojovú činnosť. Povstalecký prápor tvorili väčšinou roľníci, záložníci, ktorí neboli profesionálni vojaci. Boli to vojaci, ktorí boli narýchlo precvičení počas leta na povstalecké boje a neboli ani dobre vyzbrojení. Mali pušky, guľomety a delostrelectvo. Po skončení bojov mnohí odišli k partizánov a boj pokračoval ako v horách partizánskou vojnou. Po rokoch si ľudia veľmi dobre spomínali na udatnosť povstaleckých vojakov pri Rimavskej bani. Boje pri Rimavskej bani opísal Štefan Ďuriš, evanjelický farár v Rimavskom Brezove, ktorý v článku uverejnenom v Národnom fronte v decembri 1945 opísal boje pri Rimavskej bani deň po dni a hodinu po hodine. Je to významný príspevok, významné svedectvo o hrdinstve našich vojakov v Slovenskom národnom povstaní. Aj náš významný regionálny historik doktor Julius Bolfík zachytil vo svojej práci protifašistický odboj v Gemeri tieto boje a opísal súvisle a veľmi tak zasvetene aj na základe archívnych materiálov a materiálov z nemeckých zdrojov. A ukázalo sa, že tento boj, ktorý trval 3 dni,
pri Rimavskej bani bol významný a že sa oplatí k nemu sa vracať a si ho pripomínať. Tá vojenská hliadka pozostáva z príslušníkov prvej československej armády. Môžeme to poznať podľa uniformy, ktoré majú na sebe. Vidíte aj typické označenie prilieb s modrým pruhom a s bielým dvojkrížom po stranách. To bolo označenie našich vojakov, najmä na východnom fronte, pretože tých vojsk tam bolo veľa. Nakoniec aj naša armáda Slovenskej republiky, slovenského štátu bola rôzne členená a preto sa museli niektoré jednotky odlišovať. Vidíme aj ústroj, keď nie je označená príľba, keď nie je jasné, to boli tí vojaci, ktorí boli väčšinou tu doma, neboli vysielaní ďalej. Vidíte, že čo si kontrolujú. Naozaj, či sa to niekomu chce alebo nechce brať do úvahy. Civilné obyvateľstvo pripraví zavedenia nejakých odborníkov nejaké stavby, armáda príde, skontroluje, buď to využijeme, alebo skonštatuje, že niečo s tým treba robiť ďalej. Uvidíme, ako v tomto prípade budú postupovať vojaci. Samozrejme, že teraz ukazujeme, alebo rekonštruujeme určité udalosti s obmedzeným počtom ľudí. Takže nemôže nikto po nás chcieť, aby sem prichádzali hliadky tak ako vtedy, v roku 1944 v októbri, pretože to by nebolo možné ani z titulu počtov, ani z titulu vzdialenosti, ani materiálneho vybavenia. Ale tí vojaci vyzerajú verne. Majú uniformy, ktoré boli vlastne pozostatkom uniformiem bývalej československej armády. Armády nášho spoločného štátu. Tie uniformy boli na podmienky vtedajšie považované za celkom kvalitné. A ja viem, že dneska by niekto, ak by mal člen jeden deň v takejto uniforme stráviť, tak by veľmi rýchle pochopil, že to bolo ťažké. Pretože tá látka je pre niekoho nepríjemná, hrubá, je veľmi, veľmi taká nepohodlná, ale pre vojenské účely je výborná. Pretože je treba, aby aj siakla vlhkosť, aby aj chránila proti zime a tak ďalej a tak ďalej. Z odborného hľadiska, ak sa trošku budeme chcieť cítiť, áno, tí vojaci kontrolujú, čo tu všetko je pripravené. Zvyčajne, ak sú dvaja vojaci pokope, jeden je veliteľ a druhý musí poslúchať. V tomto prípade uvidíme za chvíľu, kto je veliteľ. Poznáme to podľa jeho činnosti a nakoniec aj podľa toho, aké bude príjmať rozhodnutia. Čo sa týka terénu, chcem vás ešte upozorniť, že my sa dneska pozeráme na divadlo. Pre nás je to divadlo. Ale vojak 19. alebo ešte teda pred 19. októbrom 1944, ten musel myslieť na to, tak tu budem ja bojovať, ja budem v ohrození, proti mne pôjde presila pravdepodobne, lebo zvyčajne je to tak, že bráni sa menšia časť a útočí silnejšia časť a možno príde o život, možno ma zrania. Takže museli posudzovať všetky dôležité aspekty, ktoré boli nutné pre vedenie toho boja. Nehovorím, že taktika alebo tie veci, ktoré sa vtedy robili, boli absolútne špičkové. To sa povedať nedá. Naša armáda, lepšie povedané armáda, vo všeobecnosti v Slovenskej republike bola veľmi zvláštnym útvarom, pretože skúste si predstaviť, ja len pripomeniem niektoré historické súvislosti. V roku 1938 po tých, nazvime to, dramatických udalostiach okolo rozdeľovania Československej republiky odišli velitelia, ktorí boli vo väčšine prípadov Česi, českej národnosti, a ostali naši velitelia, ktorí vo väčšine prípadov buď boli na nižších funkciách a pravdepodobne ani to ich vyškolenie nebolo až také nejak prednostne určované. Proste, nechcem povedať, že boli druhorady, ale boli sme menší národ v tom spoločnom štáte. A nie len to. Tesne potom, čo sa tá armáda vytvorí, začneme viesť vojnu. Niekto povie malá vojna. No ale aká malá vojna, keď aj pozemný útok, aj letectvo, proste viedla sa vojna. Tak veliteľský zbor slabý naberal skúsenosti a tu vidíme, ako sa do priestoru dostávajú ďalšie síly a prostriedky. Vidíte, že prišiel
pravdepodobne vyšší veliteľ, ku ktorému veliteľ rekognoskačnej hliadky prichádza, aby mu podal hlásenie, čo zistil. Veliteľ jednotky, ktorý preberá obranné postavenie v danom obrannom úseku, určil úlohy pre hliadku, aby začala s ostrahou toho priestoru, aby už nikto nevstupoval, aby to, čo sa dozvedel, aby už nikto neovplyvnil. Ak vojaci zisťovali, či náhodou nie je niečo nastražené v zákopoch, či náhodou je dobudované, čo má byť dobudované a tak ďalej, to všetko už ten veliteľ bere. To je jeho zodpovednosť, to je jeho úsek. On zodpovedá s ďalším svojim nadriadením a v podstate aj svojim podriadeným, svojim vojakom za to, že to bude tak pripravené, aby zbytočne nehynuli. Všetko to opäť nám môže pripadať, súčasníkom môže pripadať, to je také teoretizovanie. Ale v boji je to nevyhnutnosť. Ťažko by niekto mohol bojovať, ak by si nepreveril priestor, kde budeme bojovať. Už Napoleon aj pri Slavkove konštatoval, páni, zde bude naše práce. Aj tu to platí. Tu bude ich práca. Pri kontrole vojaci zistili, že treba dobudovať obranné postavenie. Vidíte, že sú využité prostriedky miestni obyvatelia, tak ako to na tých bojiskách, na tých obranných úsekoch na Slovensku v dobe povstania bolo. Nemožno v takej situácii to akože odovzdať armáde a vy bojujte a my si počkáme, ako to dopadne. Ide o ich životy, ide o ich osudy a musia sa na tom podieľať. A myslím, že aj tí, ktorí si to ešte pamätajú, aj tí, ktorí to majú naštudované, musia konštatovať, že situácia na Slovensku bola, prepáčte mi, ak poviem ten výraz, ľudia boli nadšení, pretože zrazu tu bol náznak slobody, náznak toho, že možno sa tá vojna nejakým spôsobom vyvinie v náš prospech. Nie zištný, ale taký ten ľudský. Prežijeme, zostanú nám domovy a tak ďalej. Niekto zase môže teoretizovať, že keby sme im dali pokoj, oni by nám nič nerobili. No ako možno dať vo vojne, keď sa zabíja, keď aj našich blízkych zabíjajú, pokoj tomu, kto zabíja? Možno niekto to dokáže, ja si myslím, že väčšina nie. Pri využívaní alebo pomoci tých miestnych obyvateľov, všimnite si, má tam miesto každý. Aj mladá dievčina, veď treba priniesť aj tú vodu, treba pomôcť s niektorými vecami, nechcem hovoriť nejakými osobnými úsluhami niekomu, to tam nepatrí. Ale blíži sa čosi hrozné a všetci sa na to musíme pripraviť. Aj v tomto prípade sa to hrozné blíži. Zatiaľ nevidno nič dramatické, nevidno, že by nejaké lietadla ich tu nejakým spôsobom vyrušovali alebo ničili. Je to príprava. Ak by sme ešte trošku chceli sa vcítiť do jednotlivých aktérov tých činností, tak samozrejme mali tu svoje miesto takí ľudia, ktorí v tom regióne boli, teraz to poviem zase tak trošku nadnesene, tí o tej lokalite vedeli všetko. Takže museli byť aj pre ten boj nadchnutí, že chceme bojovať, museli tie svoje informácie, že kde je najlepšie miesto, ako ho využiť, poskytnúť tým vojakom, lebo v opačnom prípade aj vojak sa môže pomýliť, zvoliť si nevhodný terén a tým pádom vlastne potom je ten boj taký ako malo účinný. No v tomto prípade skúste sa pozrieť trošku cez tú lúku ďalej na horizont. No povedzte a skúste sa vžívať aj do tej druhej strany a ja myslím, že tí velitelia tak rozmýšľali. Tak k nám sa blížia chlapi, oni to z časti mohli vedieť, z časti nemuseli, ale my to vieme. Tak sem sa blíži divízia, 18. divízia SS Horst Wessel. Chlapi naverbovaní a všelijak zaradení do tejto divízie niekde v rovinách Maďarska. A prídu do priestoru, ktorý je veľmi členitý. Sú tu údolia, sú tu lesy, sú tu svahy, sú tu dominantné výšiny, sú tu objekty a to všetko bude hrať proti ním. Takže aj také masívne a veľmi nebezpečné bojové zoskupenie, ako bola
SS divízia, Horst Wessel, môže mať problémy. Dokonca také problémy, ktoré veľmi ovplyvnia ich činnosť. Za určitých okolností by sme mohli aj povedať, možno by mohli byť aj zastavení. My to berme, že historicky vieme, ako to dopadlo. V skutočnosti uvidíme, ako budú tí naši herci, naši bojujúci tú situáciu ukazovať. Ja osobne by som sa prikláňal k tomu, že nechcel by som byť niekde v predsunutom nejakom orgáne, v nejakom predvoji tej divízie, pretože každý kúsok lesa bol nebezpečný, každý most bol nebezpečný, každý protiľahlý svah bol nebezpečný a oni museli postupovať vpred. Ich úlohou bolo vpred. Nezastavovať sa vpred, likvidovať, obchádzať vpred, pretože potrebovali čo najskôr ísť do centra povstania. To bol zmysel. A tu sa chystali ľudia, aby im v tom zabránili. To je jedno, či civili, či vojaci, či partizáni, zabrániť. Počuli sme v tých historických príhovoroch, že ako sa to udialo, ako v Klenovci odviedli tých chlapov, ktorých bolo treba, ako zorganizovali bojové jednotky, ako ich nazvali, ako velitelia boli určení. To všetko bolo tak, ako by sa to za tej vojny malo udiať a sa aj udialo. Ako vidíte, i tá technika nám to pripomína. Takto tu vtedy premávali pragovky, erenky. Toto vozidlo bolo vyrábané od roku 1933 a ešte dneska, skúste sa niekedy, ak budete mať možnosť, buď do ňoho, alebo na tú korbu posadiť. Je to spoľahlivé vozidlo. Československá republika naozaj mala aj dobré, dá sa povedať, že veľmi dobré prostriedky a nakoniec naša armáda ich teda mala tiež. Čiže nepovažujme sa za žiadnych, alebo nepovažujme ľudí, ktorí bojovali v októbri 1944 za nejakých len akože vojakov, lebo to boli povstalci a tak ďalej. Oni to boli veľmi dobré jednotky a mali ten hlavný prvok. Mali motiváciu, pretože bránili svoje územie. No a keďže trošku už bolo i v tých historických úvodoch naznačené, akým spôsobom sa vlastne vyvíjala tá, nazvime to teraz, taktická situácia, takže naozaj vy lepšie ako ja si viete predstaviť tú Rimavskú dolinu, mnohí teda, ktorí ste domáci, vy si viete predstaviť, čo to sú za cesty, čo to je za priestor od Rimavskej Soboty cez jednotlivé tie dediny až sem do tohto priestoru, k tejto kote Hrb. A teraz, ak si predstavíme ten rok 1944, ten október, tak nie len tu aj tam trošku v diaľke, bližšie k Rimavskej Sobote, by sa mohol organizovať nejaký odpor, nejaký aspoň začať nejaké boje. Taktiku zvolili vtedy velitelia patriční, ktorí tu boli na to určení, takú, akú zvolili. Ja dneska, bol som celý život a považujem sa ešte stále za vojaka, môžem povedať, že malo to aj chyby. Áno, naši velitelia, tí povstaleckí velitelia trošku ako keby nechceli rozmýšľať, alebo nemohli, alebo nemali možno prostriedky o tej hĺbke tej obrany, že ďalšie postavenie, aby bolo, ďalšie zálohy, aby boli, aby vedeli lepšie to, čo Nemci už vedeli perfektne. Že dobrá obrana, to sa už naučili, keď ich Rusi tlačili z východu na západ, že najprv postavím nejaké zákopy, potom pár vojakov do nich dám, ale keď začne niekto útočiť, tak tí vojaci odídu na to hlavné postavenie, o ktorom nikto nič nevie. Toto možno naši velitelia trošku podceňovali alebo nemali iné možnosti, ako to riešiť. Na druhej strane možno boli radi, že aspoň to, čo majú k dispozícii, môžu využiť a musia to využiť. Takže aj tá obrana mala svoje slabé miesta. Nakoniec slabým miestom bolo aj prieskumná činnosť. Veď keby mali také možnosti, aké majú vojaci dneska, tak by sa tak pripravili na tú SS divíziu, že by ju veľmi by mala veľké problémy, minimálne. Pretože SS divízia, takisto, poďme rovno k tomu, niekto si môže predstavovať, je to viac menej politická vojenská jednotka. Wehrmacht a SS jednotky je rozdiel. Niekde fanatickosť, lebo ten fanatizmus tam bol v tých jednotkách. Na druhej strane je fanatizmus pre vojaka nepríjemný, pretože zvádza vojaka k nezmyselnostiam. A SS jednotky často boli fanatické. Rozumný veliteľ to využil, teda náš, buď československý, alebo sovietský, alebo ďalší, alebo partizánsky, bo vedel, oni sú fanatici. Ak to využijem, je to moja silná stránka. Na druhej strane, zase nepodceňujme ani SS, je predsa len
Tam treba počítať s úpornosťou, tam treba počítať s dobrým vybavením, tam treba počítať s tým, že budú sa snažiť, aby ukázali, že oni sú tí nadľudia. Všetko to musel veliteľ brať do úvahy. Ako vidíte, v našom prípade veliteľ riadi obranné práce, alebo dobudovanie obranných postavení. Podľa hodnosti, ak by ste chceli, tak samozrejme naša armáda nemala nejaký nadbytok plukovníkov a generálov, skôr to boli nižšie hodnosti. Už kapitán bola vysoká hodnosť, poručík, nadporučík, to už boli fakt páni, dôstojníci. V tomto prípade desiatník. Pretože je to úsek, nie je to celý priestor nejakej obrany, je to len nejaká časť, ktorú ukazujeme. Je tu pár vojakov, tak asi by bolo aj nevhodné, ak by sme si predstavovali, jak plukovník tu na veli 3 vojakom. Tak to nebolo. No a samozrejme, že i ten desiatník ale bol, viete, dneska a najmä po rôznych osobných zážitkoch z vojenskej základnej služby niekto povie, tak desiatník to je skoro nejaká hodnosť. No to je sakra hodnosť. Vždycky ten, čo riadi boj, je veľmi vysoká a dôležitá persóna a každého musí počúvať. Lebo ten rozhoduje o živote a smrti. Nepotrebuje na to 3 hviezdy. A opäť sa nám približuje technika, takže trošku si povedzme niečo o tej technike. Vidíte akýsi motocykel. My si aspoň povedzme, že v tej našej československej armáde boli predovšetkým motocykle z bývalej československej, tej našej armády spoločného štátu. Boli to Budiavy alebo Čezety, ale už mohli sa objaviť aj niektoré typy nemeckých jednotiek, či už rôzne zakúpené alebo nejak obstarané v rámci armády Slovenskej republiky po roku 1939. Už som spomínal, že vozidlo Praga ARN, vyrábané od roku 1933, používané na prepravu i materiálu, i osôb. To sú také tie klasické, myslím, že dobové obrázky. Takto to uvidíte i na tých fotografiách, i na archívnych videozáberoch. Proste takéto auta tu boli. Prevážali ľudí, prevážali materiál. Dokonca i ten náter by celkom mohol odpovedať, i keď samozrejme na mnohých autách v období povstania ostali také tie reklamné a firemné nápisy, ktoré tie autá ako bežne používané v civile mali. Či už to boli nejaké špeditérske spoločnosti, proste boli využité v rámci armády pre potreby v rámci vedenia bojovej činnosti. Z toho, čo sa deje, vyplýva, že obrana sa dobudováva, pravdepodobne veliteľ bude musieť prijať nejaké rozhodnutie a bude využívať tú techniku. Zase skúsme si povedať aj to, ako je technika využívaná v rámci bojovej činnosti. To, čo sa vezie k frontu, je strelivo, materiál, ľudia, a to, čo sa vezie späť od fronty, ak už sú nejakí ranení, tak ranení, a všetko to, čo treba zachrániť. Trošku dávam priestor aj na to, aby ste počuli tie povely, tie hlasy, tie zvuky a opäť, kto mohol najlepšie rozhodovať, že ako vybudovať tú obranu? No tí, ktorí bojovali v prvej svetovej vojne a vedeli, jak to bolo na fronte, tí, ktorí prešli nejakým výcvikom, tí, ktorí mali nejaké skúsenosti a v tých skupinách, v tých lokalitách, kde tí ľudia žili, takí ľudia boli. Čiže netreba len čakať, že nejaký vojak prišiel s nejakým plánom niekde z Bystrice a teraz podľa toho tu všetko robili. Nie, tak ako boli skúsenosti, každý prispieval ako mohol. Možno majú trošku výhodu tí, ktorí sú priamo pri zákope, pretože máte možnosť vidieť aj jednotlivé zbrane, ktoré sa rozmiestňujú. Ako vidíte, veliteľ musí rozhodnúť o tom, ako usporiadať, kde dať dôraz, čo budem chrániť. Pre niekoho to môže byť jednoduché. Je tu lúka, tak dajme do prostriedku všetko, čo máme. Skúste rozmýšľať vojensky. Čo dám na jednu stranu, aby kosilo čo najlepšom uhle tých protivníkov? No dám na stranu kulomet, lebo ten bude pokrývať široký priestor. Keď ho dám do prostriedku luky, tak bude spáliť jedným smerom a nebude mať dosť široký uhol. Mám protitankovú pušku. No kde ju môžem dať? No tam, kde čakám, že pôjde nejaký tank. Nedám ju predsa niekde, kde pôjde pechota, lebo to by som ju nevyužil. Čiže už teraz
tí, ktorí sú skúsenejší, tí, ktorí buď to niekedy videli, zažili, alebo aspoň absolvovali výcvik, tak už môžu vedieť, že aha, ja som na mieste, myslím ako divák, predo mnou je protitanková puška, tak asi príde tank, alebo niečo dôležité. No a okrem iných zbraní vidíme československé pušky vzor 24, účinný zostrel okolo 2 kilometrov, bežná výzbroj jednotlivca v našej armáde. Samozrejme, že boli, alebo mali tí vojaci ešte aj ďalšie možnosti, možno niektoré pištole, vzor 36 a podobne. V tomto prípade protitanková puška je sovietskej výroby. Samozrejme odpoveda to historickým súvislostiam, pretože Sovietsky zväz poskytol povstalcom významnú pomoc. Prišli sovietské zbrane, či už na letisko, alebo na letiska v centre republiky, v centre povstaleckého územia, alebo cez partizánske skupiny, ktoré sa postupne sústreďovali a rozmiestňovali k vedeniu boja. No a keďže neustále prebieha to zdokonaľovanie obrany, tá príprava a rozmiestňovanie prvkov, už naozaj môžete vidieť, kde sú predné hliadky, ako zaisťujú prístup do tohto priestoru. Môžete vidieť rozmiestnenie hlavných druhov zbraní, môžete vidieť, ako sa pomaličky sťahujú tí budovatelia obrany, ako keby stále viac a viac tým západným smerom. A nakoniec ešte nám tu niektoré prvky chýbajú, pretože ak viem, že proti mne ide akési mechanizované bojové uskupenie s tankovými a delostreleckými prostriedkami, tak asi by som ich ťažko zastavoval puškami a kulometom. Čiže môžeme tak nejak očakávať, že asi uvidíme aj niektoré ďalšie druhy bojovej techniky a úsilie tej obrany sa bude neustále zvyšovať. Stále sa mi žiada trošku vrátiť aj k podmienkam tej našej povstaleckej armády, pretože bol tu aj značný nárast tých bojových skúseností z východného frontu. Boli tu chlapi už, ktorí prešli tým východným frontom a vedeli veľmi dobre bojovať. Vedeli, proti komu sa pripravujú. Na druhej strane boli tu mladí chlapi, povolanci, branci, alebo tí, ktorí boli zorganizovaní v rámci 2 mobilizácií, ktoré prebiehali. A nie každý z nich musel mať tie skutočne dobré vojenské skúsenosti. Práve v tom bolo to umenie tých veliteľov, že previazať trošku tých skúsených s tými menej skúsenými, zladiť tých vojakov s tými partizánmi, aby to bolo čo najfunkčnejšie. Bohužiaľ musíme povedať, a ja myslím, že to patrí k tomu, že bolo to niekedy veľmi ťažké. Naozaj, sovietskí velitelia partizánskych skupín nielenže nemienili, oni priam mali v popise, ak dovolíte, poviem to v úvodzovkách, v popise svojej práce sa podriadovať nejakým iným veliteľom. Oni mali svoje veliteľské stupne. Veď takmer každá partizánska skupina, takmer každá, nehovorím, že všetky, ale takmer každá, bola riadená ústredným štábom partizánskeho hnutia, či už priamo z Kyjeva v tej dobe, alebo z Bystrice, alebo proste z ktorýchkoľvek, čiže našim štábom. Oni mali proste svoju štruktúru a nakoniec taktika partizánov bola naozaj odlišnejšia. Skôr to bola diverzná a tak by som povedal prieskumne záškodnícka činnosť, než nejaká pravidelná armáda má zahradzovať smery a ničiť tanky. No a tento stret záujmov, bohužiaľ, je to objektívna skutočnosť, sa niekedy stretol. My sme sa trošku pokúsili to aj sem zaradiť, uvidíme, ako sa nám to podarí, verme, že áno. A nechceme to vnímať, že partizáni boli lepší alebo horší. To sa tak povedať nedá. Partizáni boli určení na niečo iné, cítili sa inač, chceli bojovať inač a vojaci boli tiež niečo iné. A len dokopy mohli vytvoriť celkom dobrú proti presile, ktorá na nich išla, účinnú prekážku. Ako vidíte, vozidlo odváža akúsi
skúsme povedať, špecifickú skupinu osôb. Pozrite sa, na tom aute, ktoré odišlo, nie sú žiadne ženy. Ženy ostali. Ak tam nejaká je, tak vynimočne, ale asi žiadna. A prečo? No pretože, buďme realisti, opäť, tí chlapi, ktorí za chvíľku budú musieť bojovať, tí potrebujú aj určitú prípravu. Nemožno od lopaty prejsť hneď k nejakému boju. A príprava priestoru ešte pokračuje. Čiže najskôr odvážam to, čo potrebujem ešte pripravovať. Možno pre niekoho nevýznamná informácia. Áno, však to je logické. Ale každá jedna nevýznamná informácia o tom, ako vznikla Československá armáda na Slovensku, prvá Československá armáda na Slovensku, o tom, kto ju riadil, o tom, akí v nej boli vojaci, ako mali výstroj, výzbroj, ako sa správali k domácim, ako tí domáci ich podporovali, to všetko dokopy vytvorilo neskôr taký úderný, alebo nazvime to bojový zväzok, ktorý mal, a teraz skúsme chvíľu opäť kalkulovať. Ja vojensky, vy sa pridajte, ak chcete. No tak 60 000. Zoskupenie vojenských osôb v sile 60 000. Ak si to trošku tak pripodobním, však to je jeden sovietský front. Sice menší, ale už skoro ako keby sovietský front. Lebo väčšinou poznáme tie sovietské armády, Červenú armádu a fronty a tak ďalej. A teraz 60 000 na vlastnom území. A 60 000 s tankami, delostrelectvom, dostatočnými zásobami, pomocou partizánov, a dokonca to najhlavnejšie, podporou zo vzduchu. Veď to nikde v Európe predtým nebolo, ani len v tej Jugoslávii sa nedarilo vytvárať takéto podmienky. A my sme tu mali ešte aj leteckú podporu vlastnú. No to je sakra účinné zoskupenie a ono to aj tak potom dopadlo. Spôsobiť 4, takmer, a možno aj viac, takmer uskupeniu 4 veľmi, veľmi dobrých divízií problémy na 2 mesiace, no to je kus dobrej práce, teda vojenskej. No a aj z metodického hľadiska, ja viem, že je teplo a že už sa veľmi tešíme a už by sme chceli niečo vidieť, ale viete, ono je to aj v tom bojovom živote naozaj tak. Najskôr dlhé prípravy, napätie, tak kedy, už to bude, nebude, príde to, nepríde to a potom, keď to začne, rýchly priebeh, ide to raz na raz, zrazu si ani neuvedomím, že veď už je tam tank, už musím bojovať. Ono aj v tom bojovom živote to asi tak nejak mohlo vyzerať. My máme ešte aj tú nevýhodu, že vzdialenosti, ktoré musíme pri ukážke dodržiavať, pracujú proti nám. To, čo v boji nemusíme, dokonca sme radšej, keď tieto na 2 kilometre môžeme strieľať, my tu musíme strieľať na 50 metrov. Pretože by ste to nevideli, keby sme to takto nerobili. Niekedy samotná rekonštrukcia je, dá sa povedať, ako keby ťažšia vo svojej podstate ako samotný boj. Tam som ja a protivník, z očí v oči. Tu musím hrať čosi. No a naši herci, príslušníci prvej Československej armády na Slovensku, dobudovávajú stále našu obranu pred Rimavskou baňou. Ťažko naozaj v tejto chvíli posudzovať, či sa viac báli, alebo viac nejak stávali do pozície, že zvíťazíme. Ťažko mne to posudzovať. Myslím si, že to, čo sa dá posúdiť, neušli. Čakali na toho protivníka, neušli, začali bojovať a zase, pozrite, jedna dedinka na Slovensku. 3 dni zdržovali divíziu. Viete, čo to je? Minúta pre divíziu je veľa. Divízia je veľmi zložitý proces, veľmi zložitý celok a myslím, že aj v našom preložení plukovník Trabant ako veliteľ 18. SS divízie mal čo robiť, aby zdôvodňoval, prečo bol zastavený a prečo musel bojovať. Ale to už necháme na tých, ktorí to videli a zažili, alebo ako to prebehlo. Zase vidíme príchod vozidla a vidíte, že a už je tu aj akési čo môžeme nazvať delostrelecké, aj keď je to veľmi špecifická zbraň, je to československý
kanón proti útočnej vozbe, takzvaný. Tá útočná vozba, samozrejme, to boli obrnené ciele pre ňoho. Nebol nejak veľmi účinný pre nejaké silné pancirované ciele, ale za určitých okolností mal svoj význam. V tomto prípade určite má svoj význam. No a nakoniec skúste si predstaviť vojakov bez zabezpečenia. Len zbraň, munícia a úloha. To je málo. Potrebujem aj kuchyňu, potrebujem jesť, potrebujem sa ošetrovať, čistiť, ak som zranený alebo chorý, ošetriť. No a to všetko k tej armáde vtedy tiež patrilo. Myslím, že divácky vďačný je pohľad na tú kuchyňu. Ona je typická ešte z Rakúsko-Uhorska. Dostala sa samozrejme všelijakými cestami delenia, vzniku republiky a zase delenia republiky aj k našej armáde, prvej československej armáde na Slovensku. Ako vidíte, je to klasický typ poľnej kuchyne, konkrétne vzor 07. Mohli by sme z toho vydedukovať, že bola vymyslená alebo nejak zriadená, zostavená v roku 1907. Čiže pre niekoho taká starenka. Lenže bez tej starenky, bez tej stravy, no, vojaci by neboli nadšení. A keďže máme na tom našom pomyselnom bojsku aj kone, tak si povedzme niečo aj o význame koní pre vojenstvo alebo pre obdobie povstania. Poviem vám takú informáciu, ktorú niekedy ako keby sme nechceli vnímať. Predstavte si, že keď napadli vojska, tie divízie, stovky divízií alebo desiatky, stovky divízií Tretej ríše, Wehrmachtu a zbranie SS, keď napadli Sovietsky zväz, tak objavila sa taká informácia, že 90% z nich išlo peši a pomocou koní. Na povozoch, v sedle a všelijak inač. A len 10% bola mechanizácia. Takže skúste si aj tu predstaviť, pozrite, máme aj ďalšieho koňa. Koňa a jazdca zastavujú na druhej strane, ako vidíte. Vojaci, zastavuje ho hliadka. Tí, ktorí sú bližšie, pravdepodobne počujú, že hliadka zisťuje, prečo sa blížiš z tohto priestoru k nám. Tento chlapík, tento občan, tento človek čo najrýchlejšie doniesol správu: od Rimavskej Soboty idú Nemci. Pre nás je to dneska naozaj pekné divadlo, že vidíme koňa, jazdca, vojakov. Vtedy to bola normálna situácia, normálny pohľad, bežný život. A opäť máte možnosť vypočuť si aj tie zvuky tých vojenských činností, čiže zvolávanie vojakov. Vidíte, že pracuje aj taký prostriedok, ako je píšťalka, hlas, odovzdávanie povelov po tzv. Rojnici, alebo od vojaka k vojakovi. Že informácia, ktorá prenikla najprv k stražnému zaisteniu, idú Nemci, má tak zásadný význam, že každý, kto má čo robiť v tejto obrane, ide do tzv. Bojovej pohotovosti. A opäť, skúsme si tých prvých predstaviť, ako asi napäto pozerali za najbližší horizont, kedy už zbadajú toho, či už Nemcov, či peších vojakov, alebo kto, budú hnať pred sebou nejakých ľudí, ako to bude. Ako máte možnosť vidieť, najmä tu na tej ľavej strane, opäť prebiehajú akési vydávanie povelov, hlásenia, príprava vozidiel, pretože ak sa toto má zmeniť na bojové pole, na boisko, tak čo si musíme aj ďalej, nielen, že sme odsunuli ľudí, civilov, ale aj technika sa musí nejak uskupiť inakšie. Možno v tejto chvíli by bolo vhodné povedať, že takéto v úvodzovkách vypratávanie budúceho boiska bolo jednou, teraz to poviem možno veľmi tak jemne, jednou z tých takých ľudských, charitatívnych činností, pretože predstavte si,
čo by sa stalo, ak by ostali tí civili na tom boisku? Oni nie sú pripravení, nevedia sa chrániť, začnú zmätkovať. Bol by s nimi problém. A ten problém nechce ani ten obranca, ani ten útočník. Takže to, že nejaké jednotky, a Nemci to robili, využili civilov a dali ich pred seba, tak to bolo už zverstvo. Tak sa to nemalo nikdy robiť. A teraz si všimnite v tej ľavej časti od toho východu, sa nám tam objavilo nejaké prieskumné vozidlo nemecké. Zatiaľ nevieme, čo to je, čo sa s ním bude diať, ale kde si po okraji sa približuje vozidlo. Ja vám napoviem, je prieskumné. Opäť tí, ktorí ste v tej pravej časti, máte možnosť vidieť lepšie, že veliteľ vozidla, pravdepodobne nejaký dôstojník alebo podôstojník, vystúpil, pozoruje boisko ďalekohľadom, vydáva úlohy, rozhoduje sa. Nebuďme naivní, nemyslíme si, že Nemci alebo prieskumný orgán takého uskupenia, ako bola divízia SS Horst Wessel, nepočítal s tým, čo je pred ním. Že to bude nejaký odpor. Ja pre vašu informáciu poviem niektoré zásady, ktoré vtedy mohli platiť a nemuseli. Ten veliteľ je prieskumník. To nie je hlavná sila. Ten neprišiel začať boj. On má zistiť, čo tam je. A to môže zistiť rôznymi spôsobmi. Pozriem sa ďalekohľadom, začnem komunikovať so sebe podriadeným možno delostrelcom, možno vyšlem nejakú malú skupinku, nech pichne do tej obrany, že ako začnú bojovať, to by bol taký prieskum bojom. My v tejto chvíli nevieme, ako sa veliteľ rozhodne. On je prieskum. To vozidielko, ktoré tam vidíte, je také typické nemecké prieskumné vozidlo s takým zvláštnym názvom Stoever. A bežne ho používali. Opakujem znova, že my trošku tie vzdialenosti máme redukované. V skutočnosti by ho nevideli títo vojaci, pretože on by sa veľmi maskoval. Ale my chceme, aby vy ste videli, tak preto je taký na akože odkrytom teréne. Ale on pozoruje a títo akože ho nevidia zatiaľ. Tak to je len také doplnenie. A pozrite, veliteľ zistil, je tam odpor. Neprejdem len tak, že pustím svojich vojakov dopredu, pretože čo by sa stalo? No ak by sem prišiel početnejší oddiel peších vojsk, padli by. Ak by sem prišlo niečo mechanizované, niečo tankové, dostalo by to zásah, pravdepodobne. Prieskum sa skončil. My, laici aj skúsení vojaci, vieme, príde niečo ďalšie. Ja ešte na vaše dokreslenie musím povedať, že práve tá vzdušná podpora bola pre nás veľmi dobrou v tom roku 1944, v tom oktobri, aj toho 19. aj v ďalších dňoch, pretože práve tá postupujúca kolóna tej divízie, ktorá išla v troch bojových skupinách, vlastne ako keby v troch prúdoch, paralelne boli napadané letectvom a už tam im boli spôsobované straty. Straty, ktoré mali význam pri boji. My na našom pozemnom boisku sa skôr pozrime, čo využije veliteľ, ktorý nemá letectvo, ale má vojakov. A už ich vidíte. Tam vpravo už sa organizujú vojaci. Takže situácia sa nám rozohráva v tej východnej časti. Vidíte, že pechota bojovej skupiny Zone začína rozvinovať svoju zostavu. Možno, že pre tých, ktorí nikdy neboli na vojne, je dôležité vedieť, že a prečo sa tí ľudia takto roztiahnu do nejakej línie, prečo sa neostanú v zástupe, prečo nejdú skrytí jeden za druhým. No pretože bojovať, to neznamená sa skrývať. Bojovať znamená dostať sa do takej zostavy, kde každá jedna zbraň bude mať šancu strieľať, kde aj keď niekto padne, väčšina splní úlohu. A toto je teraz tá bojová zostava tej skupiny, ktorá sa tu prisunula od Rimavskej Soboty. Od tých dedín, ktoré sú južnejšie od nás. Veliteľ ich učlenil do bojovej zostavy a zavelil vpred. A na to, čo nastane, bude reagovať.
buď prerazím, alebo zistím, čo je predo mnou a prispôsobím sa. Pre vašu takú zase zorientovanie, informáciu, skúsme si predstaviť, že tá línia, kedy ich zbadajú naši vojaci prvej Československej armády, je ešte stále, za chvíľku už tam budú. Ako prídu k tým brieskam, k tým kríkom zhruba tých 20-30 metrov, potom ich zbadajú. Teraz ich ešte akože nevidia. To je kvôli tej ukážke, kvôli tej rekonštrukcii. V skutočnosti by boli možno aj 500 metrov ďaleko. A možno aj kilometr. Záležalo by to presne od toho terénu, ale už by išli v bojovej zostave. Oni takto išli. Oni išli a velitelia čakali, lebo boj sa začne. Zase nepredstavujme si, my sme zvyknutí z tých filmov, že prvá rána zásah. V skutočnosti ten boj prebiehal tak, že veľa výstrelov, mnoho vedľa, občas nejaké zranenie. Častokrát ten vojak zranený nevypadol z tej zostavy, pokračoval ďalej, pretože i ten šok, i čo, teraz láhnem si a budem ležať, nič nevyriešim. Proste išlo sa ďalej. Malé zranenia, ak bolo možné, sa ošetrili. Samozrejme, ak ma trafili do brucha, no tak tam už ťažko sa ošetrovať. Ale ostávam ležať. Systém sťahovania ranených a tak ďalej, to je ďalšia kapitola. Z ľavej strany partizáni. Útokom dopredu, poďme! Nezaručte útok! Poďme, poďme! Československá armáda! Útokom! Ako máte možnosť vidieť, vojaci za podpory partizánov odrazili pokus pozemných jednotiek divízie Horst Wessel preniknúť do Rimavskej bane. Snažili sme sa ukázať, možno ste to videli, že počiatočný nápor všetkých zbraní mal svoj význam.
Teraz už veliteľ musí rozmýšľať, ale už Nemec vie, kde sme, vie, kde mám kulomety, vie, kde mám kanón. Musí sa zase zariadiť. Aj ten nemecký veliteľ začína zase v úvodzovkách partiu rozmiestnenia sila prostriedkov. Pozrite, rozhodol sa stiahnuť. Netrvá na tom, že musím tú čiaru za každú cenu už ovládnuť. Stiahol sa. Tí, ktorí vedia niečo o vojenstve, vedia, že začali sa takzvané odpočítavanie tých krvavých minút. Pretože teraz veliteľ nemecký zvažuje, ak mám delostrelectvo, zapojím ho. Ak mám tanky, zapojím ich. Ak mám podporu letectva, využijem ju. Už som videl, zase tak ľudovo povedané, už som videl do tváre tomu svojmu protivníkovi. No a slovenský veliteľ musí tiež kalkulovať, ako to urobím s partizánmi, ako vydržím. Prídu znova a budú silnejší. Možno vás niektorých zaskočili tie zvuky tých výstrelov. Sú to len expanzné zbrane. Trošku v porovnaní s ostrou muníciou sú hlučnejšie, trošku, malinko. Ale možno ste počuli, ako znie nemecký guľomet. Povstaleckí vojaci a partizáni to vedeli ako malú násobilku. Keď sa niečo niekde ozvalo, to je guľomet, to je samopal, to je výstrel z pušky, to je výstrel z pištole. My nie, my počujeme výbuch. A nevieme, čo to je. Pre nás to nie je bežná vec. Pre povstaleckého vojaka, pre partizána to bola základná znalosť. Podľa toho sa orientoval, podľa toho sa rozhodoval, podľa toho utekal, ak bolo treba. Nemeckému guľometu MG41 sa ľudovo hovorilo píla na kosti, pretože tak hustú dávku dokázal produkovať vo svojej hlavne, že prerezala vlastne tú končatinu. A opäť máme v tej pravej strane od východu možnosť vidieť bojové vozidlo. Tentokrát sa týmto vozidlom dopravili na boisko obsluhy mínometov a veliteľ nemecký zavelil mínometom k boju. Časová norma pre rozvinutie minometu k boju je okolo minúta a niečo. Do 2 minút aj budeme veľmi ústretoví voči vtedajšej technike. A minomet na boisku je veľmi nebezpečná zbraň. No a zo solidarity mi dovolte aj takúto vedu. Ak vás trošku zaskočili výstrely z pušiek, pripravte sa na silnejšie, väčšie ráže. Československá armáda, kryjte sa! Mínometná palba! Kryjte sa! Kryjte sa! Ak dovolíte, tak som nežartoval. Naozaj vo vojenstve je zásada stupňovanie úsilia. To znamená, začínam jednoduchšími, menej nebezpečnými prostriedkami a keď to nejde, pridávam ťažšie, nebezpečnejšie a až tie najhroznejšie, ktoré mám k dispozícii. Pokúsime sa to takto ukázať aj tu na. No a k minometom možno by dobre bolo povedať, že ich účinný dostrel bol okolo 3 kilometrov. Samozrejme, paľba začala. Tu je to redukovaná vzdialenosť. V skutočnosti by to bolo okolo 2-3 kilometrov.
pretože, ako vidíte, niekedy tie výbuchy, či už z hlavní, alebo po dopade, sú až také, že doletia aj k tým divákom. Tak preto dávajte pozor, nepozerajte pri tých našich ukážkach priamo do hlavní, pozrite sa bokom. Nepozerajte na miesta, odkiaľ môže priletieť niečo, či už je to stánku hlaveň, alebo nejaký samopal, pretože je to tak. A tá ukážka sa dá sledovať aj tak, aby sme sa nezameriavali na jeden bod. A nakoniec, aj keby kúsok tej zeminy doletel, tak už až také nejaké devastačné veci nenarobí, akurát nám ušpiní nohavice. Pre spestrenie trošku... A ty dobrý, nie? Akože vidím to zaujímavé. Mám sa snažiť zničiť im toto. To nevedia aj znovu. A už to zničili. A už majú problém. Myslím, že sa darí ukázať, že postupne sa paľba spresňuje a z prvých takých orientačných výstrelov alebo dopadov sa už nemeckí minometčíci zameriavajú na konkrétne ciele. Oheň patrí k boju, k bojisku. Počítajme s tým. Samozrejme patrí k tomu aj to, že veliteľ reaguje, pretože pre brániaci sa jednotky je oheň vždycky nebezpečenstvom. A v pravej strane si všimnite, ako Nemci zasadzujú, čo majú. Objavuje sa útočná samohybná hufnica, známa pod označením Štuk 3, Sturmgeschuss 3. Teraz už naozaj povstaleckí vojaci musia spozornieť, toto už bude boj ťažký. Počuli sme tu pred rekonštrukciou slova priameho účastníka, pamätníka. Určite by nám potvrdil, že vidieť pred sebou líniu pancierovaných vozidel je strach. Strach, strach a strach. A hrdinstvo je prekonať tento strach a bojovať ďalej. To už je iná ráž. No a vidíte reakciu, protitanková puška, veliteľ povstaleckých vojsk nepanikarí. Nemci samozrejme zostavujú. Je to len ďalší bojový prostriedok. Takto musí vojak k tomu pristupovať. Je nebezpečný, je pancierovaný, okolo neho bude plno Nemcov, alebo ak chcete fašistov, alebo ak chcete vojakov.
budú ho brániť, budú s ním postupovať, pretože je to silná zbraň. Alex, zober! Tam to odpali rovno. Nejako se premyslieť, otostrila. A vidíte, s kým tá hufnica bojuje? S delostreleckým prostriedkom. Puška ju nezaujíma. Delo je protivník. Ani trafuj, ani sa rafuj. Ja viem, že im upraví tak pičočku. No a to, čo vidíte teraz, sa vo vojenskej teórii hovorí manéver paľbou i pohybom. Aj sa približujem, aj vediem paľbu. Neuškodím. A vzadu začína pozemný útok. Vzdialenosti 100! Nemecký veliteľ hufnice dáva signál k pozemnému útoku. Ako by Nemecko večer povedal, ja som urobil, čo som mohol, teraz preč.
Možno niektorí tí v ľavej časti ste si všimli, že vlastne ten odpor sa zlomil až vtedy, keď pribehla strelba. Keď sa naši vojaci dozvedeli, prvoslienka sa neozvala, Tisovec spadol. Vtedy ten odpor zoslabol a ja znova navediem, my vidíme pár minút, ale boj tu trval skoro 3 dni. Nie každú minútu sa takto bojovalo, ale to napätie tu bolo. Ten strach tu bol. Tí vojaci, tá technika tu bola. A tí, ktorí sedia tu predo mnou pred chvíľkou, jasne ukázali, to je strach byť pred tankom. No a buďme verní našej ukážke alebo tej rekonštrukcii, buďme verní historickým realitám. Nemecké jednotky SS divízie Horst Wessel ovládli Rimavskú baňu. To vidíte, čo sa deje teraz. Kontrolujú aj ranených. Nechcem teraz naznačovať, či dorážajú, nedorážajú. Tí, ktorí tam boli a ktorí to videli, to možno vedia. Je fakt, že aj tie represálie tam boli. Odpor vojakov a partizánov, myslím, že bol dostatočne zvýraznený, mal význam. Aj nemeckí vojaci padli, aj sa zdržal postup, aj sa získal čas. A nakoniec celkovo vojna skončila tak, ako skončila. Aj zásluhou povstaleckých vojakov, aj zásluhou našich ľudí. Je veľa činností, ktoré by sme mohli po ovládnutí takého priestoru ešte ukazovať. Mohli by sme ukazovať, akým spôsobom sa nakladalo. Boli to jednotky SS. Hovoril som o fanatizme, prejavovala sa. Netvrdím, že to bolo vždycky tak, ale bolo aj tak. No a pretože tú hlavnú časť, to, ako Nemci prenikli cez Kotu Hrb, sme v našej rekonštrukcii ukázali. Myslím, že vôbec nebude na škodu, ak ešte, aj keď z nej vystrelí, odmeníme tých bojujúcich mohutným potleskom, lebo to, čo mali ukázať, ukázali.